Štát si ide od ľudí požičať peniaze. Počuli ste to? A ako to ide urobiť? V marci budúceho roku chce štát vydať štátne dlhopisy. Dlhopis je v princípe dlžný cenný papier, tak ako si klient požičia od banky, si teraz chce štát požičať od ľudí, ktorí majú v bankách približne 50 miliard eur. A prečo to štát robí? Štát potrebuje vykryť dlh z minulosti a tiež vyplatiť dlhopisy, ktorým končí splatnosť. V princípe sa budú môcť občania Slovenska zúčastňovať na financovaní štátu a prispieť na krytie štátneho dlhu a deficitu. Je to štandardná vec v západnej Európe, ale aj v krajinách V4. Cieľom je získať nových investorov, ktorí svojou trochou prispejú k financovaniu štátu. Dlhopisy budú pravdepodobne so splatnosťou 2 až 4 roky s cieľom osloviť ľudí, ktorí majú peniaze na účtoch v bankách a nepotrebujú tieto financie. Najväčšou výhodou okrem bezpečnosti je úrok, ktorý bude niekde blízko úrovni 3%. Zaujímavosťou a konkurenčnou výhodou oproti napríklad terminovaným vkladom bude oslobodenie od dane a tiež, ak klient dlhopis predá skôr, dostane adekvátnu časť úroku. Prvá emisia bude 300 miliónov eur a dlhopis si bude môcť kúpiť každý v banke od 1000 eur. Keďže sa predpokladá v budúcom roku nárast inflácie na 5% a viac, vďaka konsolidačnému balíčku, vyzerá to ako zaujímavá alternatíva a príležitosť. Veríme, že sa vám video páčilo, ďakujeme za sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.